Ako sa má naša hlavná hviezda po náročnom natáčaní? Tebe kameru dať do ruky. Vidíš, že odpisuje, ne? Kuje, on nás ignoruje. On už má taký honorár, že nás ignoruje. Nepešti na pamiatku. Hlavná hviezda. To sú značky naše. Poď tu. To je značka na auto. Kamerovať. Také nemáš, také má iba štvrtá B. Štvrtá B. Chcete polevku či nie? Nie. To asi nie, tak chcete, zohrejem ti. To nie, nechcem. Tu je vám je zobré, tu. Ešte mu ho aj chlapieš, musím mu ešte zohrejem. Ale však ho Tam nepýtam. máš mikrovlnku. Ty, buď ty, to sa ňo zje aj po výroci mu. Tam máš mikrofónku, chod si zohrejem. Zvolili si to miesto. Luky, jak? Povedz svoje dojmy. Mám podľaky a nebudem sa ich použiť. Ó, ty máš bodľaky, nebojš sa ich použiť? Nebojíme sa ich použiť? Jak, chlapci, jak sa máme? Ste spokojní s natáčaním dneska? Tak ako, bol som iba v pár scénkach, ale nie mi to ľúto, ale tak je život. Tak veď aj vedľajšia rola je rola. Ako říkám, taký je sport. Každý chce vyhrať. Rusovek chce vyhrať. My chceme vyhrať. Všichni chceme vyhrať. Áno, to bolo to. Jaj. Dám si kovač, ale je to vlastne suchár. Ty si celý suchar. Jo, ty a to je hajza. Však ja som pil pivo, čo robíš? No však, to budeš mať šťanky. Nebudeš dávať ich tak vonku, ale iným otvorom vonku. Počkaj, tu, počujem tu známy hlas, spýtame sa pána režisera. Pán režisér, ako ste spokojní s dnešným natáčaním? Dneska tu bol celý štát prítomný, natočilo sa veľa záberov. V pohode, až na jedného herca. To je katastrofa, ten čo kameruje. Aj, tak poprosíme vás o... Denník sme, poprosím vás o vysvetlenie. Ako ste to mysleli, pán režisér? Denník, ktorý ty máš, je doma, skrytý, v obračke, zamknutý. Na koľko minút to chceš? Čak iba tak kus mi to prihrie. A tak seriózne, pán režisér, povedzte nám, o čom vlastne bude tento váš najnovší počin, tento váš film, o čom bude? O čom bude? O tom, jak sa zarába na AliExpresse a potom na vás zoši sa predávajú kryty. Na tom sa zarába, nie tam. Akcie, nie tam dole sa chodiť, ale to je budúcnosť. Tam je ten AliExpress, tam si tu mohli zobrať ho. To je ten poradca To nenahrávajte, lebo náhodou budeme mať ešte problém. Ale ja chcem oznámiť, že tento AliExpress poradca neplatí žiadne dane, neodvádza z toho. Áno, takže to máme echo. Nenapadne echo, anonymné echo. A či tento film má priniesť spravodlivosť, hej, spravodlivosť? Spravodlivosť, túžbu po novom živote. Výborné. Čo povieš? Pozri, jak slíta na to krupicou, kúkaj, už mu ruky utekajú. Iba sedím a Kujek mu utekajú, kujek sa modli, že mu to spadlo. Dobre, Že mu takto lyžičku dal. Pán režisér, ešte jedna otázka, kedy chcete zhruba, ako ste na tom s projektom? Už finišujete, alebo... Tak, Na minútu som ti dal. no čo to stačí. Ja finišujem práve teraz. Premiéra, tak. Dobrú chuť, ináč vám prajem. Super, stačí. Ďakujem. Čo, premiéra 18. apríla. A.k.a. sledujte Instagram, ktorý nemám. Takže asi takto, že ja sa idem pustiť a sa idem nájsť. Výborne, dobrú chuť prajeme pánovi režisorovi, zaslúži si. A kameramanovi samozrejme hlavnému, teda jedinému, dnešnému kameramanovi. Hej. Tu hlavná hviezda sa ešte nevidela. Pán Ďablko, vy ste boli angažovaní do úlohy hlavnej postavy v tomto seriáli. Povedzte nám, čo je vaša postava, je... Aká úloha? Ako? Moja úloha. Zabávať ľudí. To je výborné, to vidím, že sa vám to darí. A ako ste spokojní s tým, že do tohto filmu vás zobrali pracovať ako hlavnú Ty postavu? chceš jesť, ja ti dám. tak si zrazu. Sa pýtam normálne, či chce jesť a nehovorí mi, či chce. Chcete? Ja vám naberem. Mám desiatu. Nie, že potom poviete, že som zlý. No, Kubu nám nedá jesť do piva. Idem sa nájsť. Dobrú chuť, práve vidíme tu je režisér a kameraman, tu je hlavná postava tohto filmu, ktorý 18. apríla príde do našich slovenských kín. Je to vynikajúci počin, na ktorom sa zúčastnil tým skvelých ľudí, ktorých tu môžete vidieť. Erik, kde mám kryt? Jaký? Jaký? 2 mesiace už čakám na ten kryt.
Jak klame.